Pekný deň, priatelia. Mnohí sa ma pýtate na produkt Line od spoločnosti Berian, hlavne teda dámy. A rada by som pre vás podotkla malinkú informáciu, len v krátkosti, akú skúsenosť mám osobnú s týmto produktom ja. Takže Line, okrem toho, že obsahuje vlastne L-karnitín, klarinol, kyselinu chlorogénovú a cholín, je to vlastne zoštihľujúci produkt, alebo môžete si povedať na spalovanie produkt, alebo na to, ako sa udržať v kondícii. Pre mňa je Line veľmi dôležité z hľadiska toho cholínu, ktorý je vlastne zdrojom vitamínu, ktorý je vlastne ako keby štartér, alebo pohon, alebo benzín, alebo akokoľvek by ste si to nazvali pre mozog. Pre mňa je to cholín ako keby vitamín vyslovene mozgový. Takže ja každé ráno, keď mám vyslovene, že ťažký deň, alebo veľa šoferujem, alebo nejakým spôsobom idem niekam, kde viem, že bude náročne, tak si vlastne dám Line, už len z dôvodu, aby som sa vyhla tomu, že budem zývať, že budem unavená, že nejakým spôsobom bude vlastne to vyčerpanie vlastne na mne vidieť. Čiže to je pre mňa veľmi dôležitý aspekt, že nie káva, ale cholín, ktorý vlastne mi ako keby dobíja baterky a povzbudzuje mozog a mozgovú činnosť. Zároveň, keď si zoberiete dámy, každá z nás už po tej 40-ke nejakým spôsobom máme problém s tým, že cez ten deň niečo jeme, niečo nás nafúkne, nie je nám v poriadku, v podstate s tým brúškom trošku. Takže vlastne takéto obmedzenie v tom ako keby diskomforte po tej strave, ktorú jeme, lebo deň je náročný, stresový, niekedy do seba nahádžeme, niekedy to nestihneme do seba dostať, lebo iba zjeme nejakú časť hľadiska stresu alebo proste z nejakého iného dôvodu. Veľmi dôležité je vlastne zase mať Line ako keby taký podklad, pretože vlastne to Line nám urobí to, že nám spáli a urobí nám komfort v tom žalúdku. To znamená, spáli nám to všetko prebytočné, čo tam ostalo, alebo čo sa tým stresom nejakým spôsobom nestihlo vlastne ako keby spáliť. Čiže pre mňa Line je to, že ráno, keď si ho dám, nedávam si ho pravidelne, priznávam, ale keď si ho ráno dám, tak viem, že ten deň mám nabitý energiou, že zvládam mentálnu činnosť úplne v pohode, ale zároveň aj to trávenie, ktoré za bežnej okolnosti by bolo diskomfortné, je pre mňa úplne v pohode. Ak sa dotkneme vlastne ešte tej najdôležitejšej veci, a to je to, že vám to udržuje líniu a v podstate spaluje tuky, ktoré sú aj zo zdravotného hľadiska v podstate veľmi ako keby zlým aspektom, ktorý bohužiaľ aj z Vianoce vlastne prinášajú, bohužiaľ, lebo sa budeme prežierať. Tak by som povedala, že to Line je práve v tomto období veľmi dôležité na to, aby sme si ho začali dávať. Nemusíme, vravím, pravidelne, stačí si len nejakým spôsobom tú svoju pečienku od toho tuku trošičku začať ochraňovať už predčasne pred tými Vianocami, aby sme potom nemali ťažkosti v podobe žlčníkových záchvatov alebo podobných iných vecí. Takže moje odporúčanie pre Line nie len z hľadiska línie, nie len z hľadiska komfortu, ako keby držania toho trávenia v poriadku a spalovania tukov, ale hlavne aj z dôvodu, aby ste sa mentálne cítili v poriadku a v pohode. Pekný deň!